Oh, No dobré ránko, party boy. sekundu. Lepšie. Mimochodom, bola to voda s hnojivom, ktoré som mala pripravené do kvetu. Bola to tá najlepšia voda, akú som kedy v živote pil. A ešte volal ti šéf z práce. Čo chcel? Prečo nie si v práci? V nedeľu? Je pondelok. Čože? Ako dlho som... Ako dlho som spal? Asi tak jednu nedeľu? Prečo si ma nezobudila? Chcela som, ale nazval si ma Lindou a povedal si, že sa ťa nemám chytať, pretože máš priateľku. A to nie je všetko. Keď si prišiel domov, tak si na mňa zjapal, že kto som a že mám okamžite vypadnúť z tvojho bytu. Čože som? Potom si tvrdil, že si Patrik Vrbovský. Vyšiel si na balkón a kričal si: Dára! Stále ťa milujem! Potom si začal urážať môj zadok, že je príliš malý a že tvoj je krajší. Aha, tak to vysvetľuje, prečo mám na sebe... toto. Tie nie sú moje. V tých si prišiel domov. Takže toto boli tie tvoje 2-3 pivka. Asi prestávam piť.